Tak začalo to takým bojom o servis v prospech hostí v prvom sete, v prospech náš. V druhom sete od stavu 1-1 sa hral volejbal. Ja ľutujem tej pasáži, keď nám chýbalo viacej kľudu v štvrtom sete. Tam sme pokazili také relatívne jednoduché dve lopty v poli. Tam sme mohli mať návrh. Myslím si, že sme boli blízok 3-1. A ten tiebreak je lotéria. No, prehrali sme 9-8, viedli sme 11-9. No, čiže prvý a druhý set boj o servis. Oni veľmi dobre prvý, my veľmi dobre druhý. To boli tie výprasky na tých, ja neviem, 17-18 či koľko. No a potom boj o každú loptu. Tak náš najlepší výkon, ale ja si myslím, že hralo veľmi dobre aj VKP. Prvý raz v tejto sezóne v nejakej takej absolútne kompletnej zostave. Čiže veľmi cenný výsledok. Samozrejme, že oni sú po 3-2 vonku v pohári bližšie k postupu, ale pre nás je to cenné, že sme ich po dlhej dobe, by som povedal, zdolali. A to, že boli absolútne kompletní, tak o to je to cennejšie. Tak samozrejme, my tieto zápasy potrebujeme a ja som rád, že je naspäť, samozrejme nie na plný výkon Kostolany. Ja som rád, že je naspäť Ťapušík, no a veľmi dobrý výkon. Hráči sa presvedčili, že sa dá s týmito top družstvami z našej ligy a dobrý pocit z toho volejbalu aj ľudia, takže to je v poriadku.